Dneska vás vítame pri novom videi a dneska je part 2 99. Chceme dať, náš cieľ je dať aspoň tých 20 dní dneska, lebo fakt to hrám po dlhej dobe a neviem akože, či mi to pôjde dobre. A ešte to takto pekne musím. Nejaký typek má 167 dní. Dobre. A chce se mnou. Nie, podľa. Ja mám dať hardcore, alebo nedáme dneska? Dneska ľudia asi radšej hardcore nedáme, aby to nebolo moc ťažké. Alebo vieš čo, zapneme hoči. Takže radšej Willy update, alebo včielky. Willy. No, alebo čeli. Alebo dáme random. Random. A dáme aj z týchto troch random, hej. Daj pre troch. Ja toho typu, my nechceme hrať s cudzými. Potom by sme si mohli urobiť nejaký zraz. Dám pre 5. Nie, daj 2. To je proste video. Nie? Ne. Toto neznášam, keď sa to mňa chcú pripojiť typkové nejaký random. Dáme proste, skúsime dneska. Dneska mám chuť fakt na túžu. Dneska mám chuť na random, hardcore. Katka, what the fuck? Pripájte. Kámo, nemôžem. No dobre, zapni. Daj. To kde si sa z Atomko vypadne, Kio? Dobre, dám pre 2. Ty si nič nezapol, takže máme random a nemáme hardcore, dobre. Prepočte ľudia, toto bol menší skús, lebo sa nám tu typko nejako plietol, ale potom budeme vydávať, potom tieto nasledujúce celé prázdniny budeme vydávať 2 videa a potom cez školský tento budeme asi málo my 2 vydávať, ale budem zase skôr častejšie vydávať s mojou najlepšou kamarátkou, bo sa volá Saninka. Adamko, aký je váš obľúbený futbalista? Možno si všetci viete podľa toho, čo natáčam, však ani ja mám jasné. Som jeho 2 dresy. No. Pre mňa je Gold Ronaldo. No tak hej, akože to je tam. Akože chlálani zas Ronaldo, no. Ale babi moc nebaví, no akože nemyslím, že nebaví ich, ale babi niektoré nebaví futbal, a niektoré zase hej, ako mňa napríklad hej. Ale dobre, prosím, mám uhlie. Nesúhlasí. Dobre, moja kamarátka má rada Neymara. Ale, no dobre, čo nám tu dali nám včielky asi? Hej, dali nám čeli. Lebo ty si to random, nie hardcore, random, nie. Kamu, ja som sa hardcore. Ale tak si to nevieš asi Kamu, lebitujú baterky? Oni lebitujú? To môže si zveknuté nejako, ale budem sa pozrieť. Tak ľudia, čumte, je v hore. Ako vidíte, buď sa mu to seklo, alebo nelitujú. Tak ľudia vidia. Dobre, tak sa nám dneska skapem, dajte na nejaké challenge, aby si nám dali. Ja sa vozím na včielke? Tak toto som aj ja. Ne, nič sa nemôžeme voziť. Ideme pracovať. Napísala mi jedno oznámenie, mám z Viberu, sorry. A jak by ste chceli nejaké stretnutie v hociakej hre, no, môžeme si zahrať aj 99, keď bude party, tak môžeme ísť 10 ľudia. Povedzte do komentárov. A proste, no. Vypisuje pravdepodobne kamoška a povieme, že natáčam videa z 99, takže nemôžem, alebo jak chce, môže sa pripojiť a volať s ňou asi, ja neviem, či chcete, aby som volala, ale ja neviem, či to bude dobrý nápad, lebo ja neviem, ako mi potom bude počuť mňa. Dobre. Čo? Zasi nám na oheň. No. Dobre, no. To je akože, není to ideál. Hej, tak, no. Prepačte, ale toto video dáme na 2 časti. Takže my sa s vami lúčime. Čauky mňauky. Bye.